cesta z pekla. Takto vychudnutá a chorá som bola s 2 malými deťmi. Bola som vyčerpaná, unavená a na všetko som mala reakcie. Doslova len také kosti obalené kožou a strašne som chcela pribrať. Ľudia nemali problém povedať mi, či sa neviem najesť. A takto vyzerám teraz. Pribrala som, cítim sa dobre vo svojom tele a aj som si vybudovala naspäť svoje svaly. Presne také, aké som mala pred chorobou. Ahojte, ja som Mirka, som psychologička a terapeutka čínskej medicíny. Mnohí ľudia sa z chronickej choroby nevedia pohnúť ďalej, nie preto, že robia málo, ale preto, že ich nervový systém zostal zaseknutý v režime ohrozenia. Aj keď pôvodný spúšťač už dávno odišiel, telo stále žije, ako by nebezpečenstvo trvalo. Mozog stále vyhodnocuje bežné veci ako hrozbu. Telo sa nevie vypnúť a človek sa potom točí v kruhu symptómov, strachu, vyčerpania, relapsov a bezmocnosti. To je presne oblasť, ktorú som ja sama kedysi naozaj veľmi hľadala, keď mi bolo najhoršie. Dala by som všetko za to, keby som mohla sa dostať k takým informáciám, taká chorá, tak ja som vtedy naozaj hľadala niečo, čo by mi pomohlo tak naozaj, že vypnúť tú paniku tela, ktoré reagovalo prestimulovane, prehnane na všetko. A mala napríklad takýto kurz, ktorý by ma to naučil. A ja by som si naozaj veľmi rada taký kurz kúpila. Ale nič také som vtedy nenašla, tak mi neostávalo nič iné, len sama roky zbierať informácie a vzdelávať sa v týchto oblastiach a tak sa dopracovať potom k tomu pochopeniu, ako s tým pracovať. Čiže naučiť sa konkrétne techniky a robiť ich krok za krokom je na nezaplatenie. A práve preto som aj teraz vytvorila naozaj úžasný kurz, ktorý som videla ako veľmi potrebný, pretože keď pracujem s mojimi klientami, tak naozaj mám aj také prípady, ktorí urobili už všetko. Upravili stravu, režim a naozaj na sebe veľmi pracujú. Sú to veľmi šikovní ľudia, ktorým záleží na ich zdraví a nie sú vôbec leniví a aj tak sa im nedarí vyliečiť sa z toho kolobehu chronických ochorení. No a pretože ja som vedela, že kde je aj ten pes zakopaný, ale nebolo v mojich silách počas konzultácií im dať takéto know-how, ktoré som sa ja rokmi naučila a testovala som to na sebe, čo funguje, čo nefunguje. Tak som si povedala, že kebyže to konzultujem s mojimi klientami, tak to by sme konzultovali asi celé dni a asi by sa ani nedoplatili a asi by to bolo aj úplne pre mňa príšerné.
No takže som si povedala, že urobím kurz a áno, aj týmto ďakujem mojim úžasným klientom. Ja som vždy vedela, že mám úžasných klientov, ale netušila som, že až tak úžasných a veľmi ma dojali za posledné dni peknými správami, čo mi mnohí napísali a môj kurz, ešte som ho len uverejnila, tak si ho kúpili. Ďakujem vám neskutočne za to, ste úžasní a to je pre mňa naozaj tá motivácia robiť ďalej, keď vidím, že to má zmysel a hlavne, že to vyhovuje vám a že vám to pomáha a že ste mi dali tú dôveru, že aj tento môj kurz ste si hneď kúpili, lebo ste verili, že keď je to odo mňa, že to bude dobre. Ďakujem vám veľmi za to. A kvôli tomu som teda aj tú zavádzaciu cenu nastavila skoro s 50% zľavou na prvé 2 týždne na tento kurz, lebo ja som ho v prvom rade teda plánovala pre mojich klientov a im som ho aj v prvom rade ponúkla, pretože som im chcela pomôcť, lebo som vedela, že toto je ten chýbajúci článok, ktorý nevládzem obsiahnuť počas tých konzultácií a tak som urobila ten kurz, ktorý verím, že veľa ľuďom otvorí oči a veľa ľuďom veľmi, veľmi pomôže tieto techniky, tak ako to pomohlo aj mne extrémne. No tak sa na to strašne teším a chcela som aj touto cestou teda tento môj kurz ukázať svetu, že ho mám a že verím, že je naozaj kvalitný a že v budúcnosti už to nebude ani výsada nejakých ľudí, ktorí sa budú chcieť starať o svoje zdravie, ale bude to už nutnosť, aby ľudia tieto praktiky a tieto techniky ovládali, pretože to už bude naozaj nevyhnutné, aby každý človek s týmto vedel pracovať, pretože tá doba, v ktorej žijeme, nás k tomu jednoducho vedie a rútime sa k tomu. Čiže toto je jeden podľa mňa z najdôležitejších kurzov, aké som aj ja kedy vytvorila, pretože toto bolo miesto, kde liečba mnohých ľudí narážala. Nestačilo len riešiť telo, nestačilo len riešiť hlavu, chýbal most medzi mozgom a nervovým systémom, telom a pocitom bezpečia. Dôležitým pocitom bezpečia, ktorý sa v kurze učíme. V tomto kurze sa učíme preprogramovanie mozgu a nervového systému, techniky z hora nadol, ale aj z dola nahor, prácu s vagusom, yoga nidru, meditáciu všímavosti, reguláciu limbického systému a konkrétnu dennú prax, ktorá pomáha telu vystúpiť z chronického poplachu. Ja úprimne verím, že v budúcnosti to už nebude niečo navyše pre pár ľudí, bude to základná výbava pre každého, kto chce v tejto dobe zvládnuť stres, chorobu a život bez toho, aby sa mu zrútil nervový systém. Ak cítite, že vaše telo je zaseknuté v poplachu, tento kurz môže byť presne to miesto, kde sa vám mnohé veci konečne spoja. Napíšte mi kurz do správy a ja vám pošlem link. Ahojte.